Moje meno je doktor Jozef Oslanec. Po dlhoročnej odbornej praxi na očnej klinike Fakulty nemocnici FD Roosevelt Banská Bystrica som sa okrem iného venoval hlavne chirurgii katarakty a traumatológii predného segmentu oka. Od 1. januára 2017 som prestúpil do iClinic Banská Bystrica. Hlavným mojím poslaním tu je chirurgia katarakty, teda operácie šedého zákalu. Čo je to šedý zákal, to dnes už je skoro každý, ale stručne. Šedý zákal je skalenie pôvodne kryštalicky čírej šošovky. Jeden nemecký oftalmolog kedysi dávno povedal, že šedému zákalu by nikto neunikol, keby dostatočne zostarol. Aká je liečba? Jediná efektívna liečba je liečba chirurgická, to je odstranenie obsahu skalenej šošovky a výmena a implantácia umelej vnútroočnej šošovky. Takáto operácia trvá zhruba 20 minút, niekedy viac, vo väčšine prípadov je to však menej. Pacient po operácii odchádza so zalepeným operovaným okom buď s doprovodom, alebo sám domov. Súčasťou pooperačnej starostlivosti je aplikácia, lokálna aplikácia očných kvapiek a masti. Nutná je kontrola v prvý pooperačný deň, potom po jednom týždni a následne po jednom mesiaci. Pacient v pooperačnom období okrem výraznejšej fyzickej námahy môže vykonávať svoje bežné denné aktivity, ale o tomto mi bezprostredne po operácii informovaný samotným chirurgom alebo odborným očným lekárom prvý deň po operácii. Mýtus, že šedý zákal sa musí operovať, až keď je šošovka úplne zakalená, je už dávno minulosťou. Ten správny čas pre pacienta nastáva vtedy, keď jeho zakalená šošovka mu znižuje videnie natoľko, že ho pacienta handicapuje v jeho osobnom či pracovnom živote. To je z mojej strany všetko.